Hýbaj sem, šrát, že by si mi ukázal, aké gumy ja chcem. Tak, máme tu od Matadoru po Michelin. Tá ty sa ma nepýtaj, čo ja chcem, more. Tá ty mi ukáž na koleso, bo jaké dobré gumy ja mám na Bavoro. Kde si dávaš poriadne pneumatiky? Hýbaj, džá, tam mi ukazuj na oči, že by mi dobre chodil. Takže chcete niečo lepšie? Tu máme pneumatiky vyšších tried, napríklad Dunlop. Počúvaj ma sem, šrác. Čo ty mi tu narozprávaš na Daplont? Tá ty chceš, že by som sa rozbil Bávoro i seba? Tá čo som, traktorista, čo chodí na pole, či čo? Však ja prídem a to každý deň chodím na auto do Bratislavy, na Vysoké Tatry na káve alebo v Džambe do Lagúny. Vieš, aké čaje tam chodia? Ty vieš, jaké čaje tam chodia? Zavolám čaju s autom, pustím skúter na repráky. Tá tak hraje, že kufor skáče hore. A ja zoberiem čajočku a také gumy jej ukážem. Tá čo mi povie? Hej, ty moreška redy, ty pri mne sa chceš debatovať a ty mňa chceš očarinel s takými šaplavými kolesami. Tak choď preč, bo mi utekajú love. Michelinky mi ukáž. Tu sú vystavené 16-palcové prevedenie. Na akom rozmere jazdí vaše auto? Koleso. Vieš, to vymyslel. Ja, môj brat. Sa smeješ? Tak je, bratu. Koleso mám na 16. 16 na 215. Na 50. Chodil som na ňom, tak som sa šmíkal, že skoro ma umrel na ceste. A to, že ešte nič. Minule ide Madonna od nej gačo na Mazde oproti šmíkajúci ide. Uhýbam jak mohol a gačo na mňa. Tá čo sa lepíš gačo na mne? Čo lepidlo nosím pri sebe? Tam ho priložil na zvodidlo, ale neveľo. A trafil do mňa, do napravy zlomil. Ťaham gača z Mazdy, tá čo robíš, karedy, chceš ma zabiť na smrť? Však ja vzácny život mám, A on mi, že políciu telefonuje, poistka naradí. A ja mu, tá ty políciu na mňa ideš naháňať. Tá ty vieš, aký biznis v Džambe robím. A na šaplavých gumách chodíš, Dávaj rádio, bolestné. Rádio mi dal, že by som zabudol na všetko. Lebo ja dobre pamätám v hlave, hlavu ja mám, dobre pamätám. Nechceš rádio na auto? Perfektný šéf ti dám. Nie, ďakujem. Ja autorádio mám, ale vám by sa zišli perfektné pneumatiky. Máte tam rozmer 215 na 50 R16, ale možno by sa zišlo postaviť auto na 17 elektróny. Plášte by sme dali 235 na 40 R17, na elektróny Artiky 9x17, čiže neboli by tam 7x16, rozmer 215 na 50 R16, ale 9x17 z 235 na 40 R17. Čakaj, šrác, čakaj, tá ty koko čísel vieš. Toľko som ani v škole nepočúval, čo ty v hlave číslo poznáš. Gumy dať na elektriny. To fasa bude pozerať čaja na šumné auto. Elektriny, chcem z Liatinu dávať na Bavoro. Aj Huní, poznáš Huního, nie? No tak Huní má na aute. A jak čavo hodí do Džamba aj v Slovane. Také má streborné. Zliatinové disky urobia z auta dielo, pau! A pneumatiky 235 na 40 R17 perfektne sedia na vozovke. Táto bude mohol rýchlejšie páram na ceste. Jak šip pôjdem čaju, chodíme na káve do na Vysoké Tatry. Tam budem gumy pískať po kamzíkoch, zoberiem naspäť domov. A počúvaj ma. Koľko treba love na kolesa dávam? Elektrónové disky tu mám, Alessio, Artek. Lepšie budú Arteky, tie sú najkvalitnejšie. Potom Micheliny. Spolu takých 80 000. 80, babi? Tá čo ti dlabe na hlavu? Ale môj brat kamarát bol na minulý týždeň do Rakúska. Tak tam chcel kúpiť Michelin a Nemec aj od neho chcel poriadne lové. Však ja zavolám šracovi. A mám lové, rozumieš, zaplatím.
Halo, ty si? No počúvaj ma sem, Batman. Treba mi 80 babí Dorotkiva gumy kúpiť. Čo nemáš? Ty si so mnou šachy hráš? Počúvaj sa sem. Prines lové, bo ja nebudem holý bosý na motoru nové gumy dávať. Už si dával? Tak kam si dával, ty dilino? Však nemáš dávať, A ja čo budem jesť bývať, Chceš, že by som žobrák chodil po ulici? Ešte rád ti povedám. Tu čakám hodinu, bo ti zlamem dvere na ruky. Tak, si počul? Dobre, šrác. Uvar káve, expreso, lové. Za hodinu tu.